Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes veľvyslanca Ruskej federácie v našej krajine Aleksandra Bocan-Charčenka, ktorý odovzdal Vučićovi list od prezidenta Ruska Vladimíra Putina s blahoželaním k blížiacim sa sviatkom. Naše nedávne rozhovory v Soči potvrdili silné strategické partnerstvo Ruska a Srbska a dovolili nám vytýčiť si nové perspektívy vzájomnej užitočnej spolupráce vo viacerých oblastiach, uviedol Putin v blahoželaní. Dodal, že ráta s pokračovaním konštruktívneho dialógu a do budúcna verí v dobrú spoluprácu, čo sa týka bilaterálnych, regionálnych a medzinárodných otázok. Katarský emir Šejk Al-Tani pozval prezidenta Vučića, aby sa zúčastnil na 5. konferencii Spojených národov týkajúcej sa najmenej vyvinutých krajín, ktorá je plánovaná koncom januára v Dohe. Pozvanie prezidentovi Srbska odovzdal veľvyslanec Kataru v našej krajine Faraz El-Nuami a v liste katarského šejka sa uvádza, že by účasť prezidenta Vučića prispela k spoločným úsiliam, aby tieto dve krajiny dosiahli svoje rozvojové ciele. Veľvyslanec Al-Nuami vyzdvihol, že by to bola príležitosť pre rokovania na najvyššej úrovni o bilaterálnej spolupráci Srbska a Kataru a prezident Vučić povedal, že je tu obrovský potenciál pre rozvoj. Od zajtra začína fungovať priama linka letov medzi Srbskom a Tureckom. Vyhlásil to predseda Veľkého národného zhromaždenia Turecka Mustafa Šantop po rozhovoroch so srbským kolegom Ivicom Dačičom. Ak bude potreba, počet letov medzi týmito dvoma krajinami sa postupne zvýši. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačič vyjadril potešenie z návštevy svojho tureckého kolegu a dodal, že sa dohodli, aby sa vyvinuli aktivity, ktoré budú prínosné pre rozvoj bilaterálnych vzťahov. Hovorili o spolupráci a o význame iniciatívy, aby občania mohli cestovať bez pasu iba s občianskym preukazom medzi Srbskom a Tureckom. Zajtra sa bude konať 16. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Prvým bodom programu bude prerokovanie návrhu rozhodnutia o rozpočte obce Stará Pazova na rok 2022. Ide o sumu vyše 3,5 miliardy dinárov, čo je o 500 miliónov viac ako tohto roku. Poslanci lokálneho parlamentu sa budú venovať aj programu činnosti podnikov Čistoťa, vodovoda kanalizácia, Toplana, Urbanizmus, ďalej obecnej bytovej agentúry na rok 2022. Na programe rokovania budú aj návrhy rozhodnutia o vymenovaní dozornej rady viacerých verejných spoločností, ako aj návrh rozhodnutia o zmenách a doplneniach plánu detailnej úpravy centrálnej pracovnej zóny obce Stará Pazova. Ďalším z bodov je návrh programu práce zhromaždenia obce na rok 2022. Zasadnutie začína zajtra o 10. hodine v sále Bielej budovy. Situácia ohľadom koronavírusu v staropazovskej obci je miernejšia. Počet prehliadok v COVID-ambulancii klesá a ide asi o 70 prehliadok denne. Na prvú prehliadku so symptómami infekcie príde približne do 35 osôb, pozitívnych je okolo 10 ľudí. Ostatní prichádzajú na kontroly alebo s iným zámerom. Podľa riaditeľky Domu zdravia Snežany Tabakovičovej očkovanie by mohlo byť intenzívnejšie. Do priestorov pazovských bazénov, kde je očkovacie centrum, príde na očkovanie denne okolo 100 ľudí a najväčší záujem je stále o tretiu dávku vakcíny. Tento týždeň ambulancia v Starých Bánovciach je otvorená v popoludnejšej smene, teda od 13.30 do 20. hodiny. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal včera značky Najlepší z Vojvodiny 18 laureátom ako potvrdenie kvality v kategóriách výrobkov, programov, podujatí či služieb. Značkou Najlepšie z Vojvodiny od včera sa môže píšiť aj turisticko-gastronomické podujatie GastroSrem v organizácii Turistickej organizácie Stará Pazova. Ďalšie zaujímavé ocenené podujatie boli Fruškohorský maratón, Tamburica Fest, Vináren Zvonko Bogdan, Festival Exit, Oktoberfest či Shakespeareov festival. Včera sa v Starej Pazove konal druhý donátorský večer lokálnej nadácie Stará Pazova, ktorá existuje preto, aby bola prospešná pre spoluobčanov. Zúčastnil sa tu veľký počet firiem aj jednotlivcov, ktorí pravidelne podporujú nadáciu a svojimi donáciami pomáhajú pri realizácii rôznych projektov. Nadácia v tomto roku vypísala dve verejné výzvy, v rámci ktorých podporili 12 lokálnych iniciatív občanov v oblasti infraštruktúry, vzdelávania, ochrany životného prostredia. Rok 2022
2021 hodnotia členovia nadácie ako úspešný. Tiana Vulinovičová, jedna zo zakladateliek nadácie, povedala, že cieľom, od ktorého sú už len na krok, je oficiálne právne sformovanie lokálnej nadácie. Na večierku boli prítomní aj predstavitelia Track fondu z Belehradu, ktorý je zastrešovateľom miestnej nadácie. Včera večer sa zozbieralo okolo 100 000 dinárov a Track nadácia túto sumu zdvojnásobila, čo znamená, že do kasy bolo pridaných ku 100 000 ešte 200 000 dinárov, určených na podporu iniciatívnych projektov občanov. Že sú blížiace sa vianočné a novoročné sviatky pravý čas pre nesebeckosť a veľkodušnosť, o tom svedčí aj kamión plný balíkov, ktorý dnes vyrazil z Novej Pazovy do detskej dedinky v Sriemskej Kamenici. Žiaci zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva s pomocou rodičov, učiteľov, ale aj firmy Milšpet, ktorá zabezpečila prevoz darčekov, pripravili balíčky plné sladkostí, hračiek, školských pomôcok, oblečenia pre malých kamarátov v detskej dedinke. Táto humánna akcia, ktorá je v novopazovskej škole už tradičná, je najlepším príkladom šírenia pozitívnej energie, lásky a sviatočnej radosti. Pozvánka na vianočný koncert do divadelnej sály v Starej Pazove na 26. december. O 19.30 začína program, v ktorom sa predstavia folklórny súbor Klasy a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Uvádzame už overenú informáciu. Vstupné na koncert je 300 dinárov. Každoročne je to súhrn voľakých našich aktivít behom roka. I keď v Lani bohujaké aktivity neboli, ale sme sa usilovali koľko sme sa dalo, že by sme na nejakých festivaloch účinkovali, na ktorých sa dalo, aj sme sa usilovali, aj možno tie voľaké online programy robili. Takže sme do tohto programu dali aj všetky skupiny folklórneho súboru, od tých najmladších do najstarších spevákov, ktorí účinkovali na festivále. Bolo to všíde pre deti, alebo pivnici pre dospelých. Ale sme dali aj nejakých spevákov trošku prekvapenie od tých najmladších. Aj nejaké piesne sme si zaviedli, ktoré sa zabudli, pripomenuli sme si aj na umrtie našej známej spevačky Marie Šagovej Lakatošovej. Tak proste sme dali niečo, čo sa dalo tohto roku, ako to najlepšie vybrať do programu. Pripomenuli sme si vlastne aj tie 250 rokov príchodu Slovákov, čo bolo vlani to výročie, tak tohto roku sa oslavuje. Tak proste do toho programu sme to všetko dali súhrn. Vlastne tu je aj chór Tília, aj ženská spevácka skupina. Ak plánujete stráviť vianočné sviatky aj na službách Božích v Evanjelickom kostole v Starej Pazove, tak tu je presný rozpis. V piatok 24. decembra na Štedrý večer začínajú služby o 18. hodine. V rámci nich sa predstavia so svojím vianočným programom deti a mládežníci, prípadne aj niektorí jednotlivci. Celé tieto služby bude nahrávať kameraman RTV Stará Pazova a v televízii Stará Pazova si služby budete môcť pozrieť v piatok neskôr večer. Na prvý sviatok vianočný začínajú služby Božie o 10. hodine do obeda. Na službách bude spievať zbor Tília. Aj v nedeľu na druhý sviatok vianočný začínajú služby o 10. hodine do obeda. Štvrtok polooblačný, ale s prevahou oblačných intervalov slnka pomenej, svietiť bude najmä do obeda. Bude sucho, teploty od 0 do 4 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. A na záver meninoví oslávenci. Dnes majú meniny dámy Adela a Etela a zajtra opäť ženské mená Nadežda a Vlasta. Všetko najlepšie a viac správ prinesieme opäť zajtra. Majte sa pekne.